v našej škole sa snažíme rozvíjať kultúru, ktorá podporuje myslenie. Chceme, aby teda naši žiaci vnímali, nielen žiaci, ale všetci účastníci vzdelávania vnímali myslenie ako hodnotu. Robíme to rôznymi spôsobmi. Jeden zo spôsobov je, že snažíme sa, aby sa to dialo predovšetkým na hodinách a tam chceme vypestovať kultúru, kde je takou bežnou praxou, že sa používajú zaužívané spôsoby a postupy, my to voláme rutiny, ktoré podporujú myslenie. Je to sada nejakých otázok, ktoré vedú žiakov k tomu, aby boli aktívnymi, aby boli zapojení. Je dôležité, aby tie témy, ktoré sa preberajú na hodinách, boli príťažlivé pre tých žiakov, aby mali v sebe náboj toho, že tá téma je použiteľná nielen v tomto predmete, ale aj v iných predmetoch a je kľúčová pre ten daný predmet. My tie témy voláme generatívne témy, teda témy, ktoré sú bohaté na prepojenia so svetom, prepojenia v rámci toho predmetu a sú kľúčové. Keď uvažujem o tom, že aké metódy práce, formy použijem, vôbec ako zacielim to vyučovanie, ako si pripravím vlastne obsah, že čo by malo byť obsahom učenia, čo tým deťom vlastne chcem priniesť, tak vlastne toto všetko je podriadené tomu, že ja chcem, aby v konečnom dôsledku deti rozmýšľali. Myslím si, že veľmi dôležité je začať už od prvej triedy, aby to dieťa, keď príde do školy, aby sa neočakávalo, alebo to tie deti neočakávali, že budú setkať a počúvať pani učiteľku, ktorá vám bude hovoriť, že toto a toto si zapíšte a toto sa máte naučiť a potom prídete a ja vás vyskúšam a jednotka a je to výborné. Ale aby oni hneď vlastne sa naučili a zvykli si na to, že ja chcem vedieť, deti, čo máte v hlavičke, že čo si o probléme myslíte, ako by sme mohli riešiť veci. Oni vidia, že to má zmysel. Výsledkom potom je, že ja ako učiteľ sa z toho veľmi teším, že je to radostné už týmto spôsobom, lebo vidím, že tie deti sa z toho tešia. A naozaj, ak ja dosiahnem to, že nejakým malým spôsobom sa pričiním o to, aby raz to boli také samostatne rozmýšľajúce bytosti a ešte ak sú ľudské, tak je to pre mňa naozaj, že dáva mi tá práca zmysel. Generatívna téma, to je téma, ktorá by nás mala sprevádzať viacerými predmetmi. Napríklad konkrétne tento rok je to biológia, chémia a fyzika. A generatívnu tému sme nazvali 50 odtieňov energie, pretože energia je niečo, s čím sa stretávame bežne, veľakrát si to ani neuvedomíme. A práve to je taká snaha, že aby žiaci alebo študenti, keď niečo denne robia v bežnom živote, tak aby si uvedomili, alebo aby začali premýšľať, že čo je za tým hlbšie. Žiaci vlastne celý rok rozmýšľali nad tým, aké činnosti bežne robia a v rámci toho, ako preberali rôzne témy, či už z biológie, kde je fotosyntéza, alebo z chémie, nejaké reakcie, alebo z fyziky, tak popri tom rozmýšľali, že ako tá energia sa presúva alebo ako je prenášaná z jednej formy na druhú. A nad tým rozmýšľali prvý polrok a druhý polrok to potom spracovávali vo forme nejakého výstupu. Máme dobre našlapnuté na to, aby tá reforma mohla byť úspešná a to z toho dôvodu, že sa tam nielen, že stanovujú nejaké požiadavky na tej školy, ktoré majú školy splniť, nielen to, že je to zamerané naozaj na žiaka, aby ten žiak bol aktívny, aby sa zohľadňoval jeho pohľad na vec, ale takisto v tej reforme sú silné podporné mechanizmy na to, aby žiaci mohli byť úspešní, aby mohli rásť a aby boli naozaj vo výsledku intelektuálne zdatní, možno viacej šťastní a v konečnom dôsledku úspešní v tom živote. Učíme sa samostatne myslieť a zodpovedne konať na základe hodnôt, vedomostí a dát. To je hlavná myšlienka prebiehajúcej kurikulárnej reformy. Evanjelická spojená škola v Martine je školou, ktorá si myslenie vytýčila za svoj hlavný cieľ. Všetko, čo v škole robia, smeruje k tomu, aby učili žiakov samostatne myslieť. Keď počúvame vyjadrenia učiteľov a vidíme, že používajú veľmi podobný jazyk, podobné pojmy, ktoré nie sú bežne používané slovenskými učiteľmi, ako napríklad myšlienkové rutiny, tak to naznačuje, že to nie je nejaký náhodný proces, ale že to je o teóriu opretý systematický spôsob rozvíjania myslenia u žiakov. Učitelia hovoria o tom, že to nie je až takéto veľké myslenie, ale že to začína od malého malička, že už v prvej triede žiak musí spoznať, že škola je o spoločnom hľadaní správnych riešení. Škola nie je o tom, aby si presne nasledoval pokyny pani učiteľky,
a nasledoval jeden správny spôsob, ktorý ti ona povedala a tie jej máš uveriť. Poďte spolu rozmýšľať, poďte spolu hľadať, ako sa tieto správne riešenia rodia, aby si rozumel ich podstate, ich hĺbke, ich myšlienkovému pozadiu a nielen ich vedel jednoducho mechanicky vykonať.